Ahoj, poď si so mnou pripraviť tieto vegánske snehové nepečené kokosové mini cheesecakey s čokoládovým snehuliakom, ktoré sú ľahké ako obláčik. Na spodnú vrstvu si zmiešaj 100 g rozdobených vegánskych sušienok s 50 g rastlinného masla Alsan a odlož na bok. Na plnku si vyšľahaj 200 g vegánskeho mascarpone s 200 ml rama rastlina smotaná na šľahanie 31% do hustej zmesi, ktorá by mala tvoriť špičky. Následne vylizovačkou zamiešaj 60 g rozpustenej vegánskej bielej čokolády a 50 g strohaného kokosu. Ja som ešte nakoniec pridala 50 g práškového cukru, nakoľko sa mi krém zdal málo sladký, takže ho môžeš, ale nemusíš pridať. Formu na mini koláčiky, ja mám tu svoju z Amazonu, si postriekaj rastlinným olejom a do každého otvoru ulož po odvode kúsok papiera na pečenie, aby nám koláčiky z formičky išli lepšie vybrať. Na spodok formy nasyp sušenkovú zmes, ktorú poriadne utlač. Krém ti odporúčam si preniesť do cukrárskeho vrecka, nakoľko sa tak z krému bude lepšie a čistejšie manipulovať. Každý otvor formy naplň krémom až po vrch. Ak sa ti niekde zdá, že sú nejaké hrbole, uhľaď ich lyžičkou. Takto pripravené mini cheesecakey daj odležať a stuhnúť do chladničky najlepšie cez noc. Na druhý deň si vyšľahaj 100 ml rama rastlina smotaná na šľahanie 31% pomocou cukrárskeho vrecka s ozdobnou špičkou naniesť na cheesecakey. Na ozdobu môžeš použiť čokoládového snehuliaka alebo kľudne Rafaelo guľočku, nakoľko sa cheesecakey tejto chuti veľmi podobajú. Nakoniec koláčik posyp ešte troškou kokosu a mini snehová krajinka je na svete. Prajem krásne a zasnežené sviatky a enjoy!